Vo web developmente často nastáva situácia, že naprogramuješ niečo, čo úplne nefunguje a potrebuješ vedieť, kde nastal problém. Pre PHP existuje debugovací nástroj, ktorý sa volá Xdebug, ktorým môžeš krokovať svoj program a veľmi rýchlo nájsť, kde nastal problém. V tomto videu chcem ukázať, ako rozchodiť takéto development prostredie a nainštalovať Xdebug pre Docker inštaláciu. Na začiatok poviem, s čím pracujeme. Mám jednoduchú Docker inštaláciu, ktorá sa skladá z 3 kontajnerov. Je to Nginx ako webový server, ďalej PHP kontajner, ktorý mám vybuildovaný z vlastného PHP konfiguračného imidžu, ktorý sa nachádza tu v Docker file a s tým budeme ďalej aj pracovať. No a potom je tu databázový kontajner MariaDB. Zároveň môžem ukázať, na akej verzii PHP momentálne fungujeme a takisto tento súbor je potrebný z toho dôvodu, aby sme potom vedeli, v akom adresári v kontajneri sa nachádzajú inicializačné súbory pre PHP. To je tento adresár, s ktorým budeme neskôr pracovať. Skrátka, čokoľvek je v tomto adresári v kontajneri, akýkoľvek súbor, tak bude pridaný k PHP konfigurácii. Prvé miesto, kde začneme, je Dockerfile, kde budeme chcieť nainštalovať alebo pridať ďalší layer a tu napíšeme, že run peco install xdebug a zároveň tento xdebug zapneme. Tento skript mám k dispozícii vďaka tomu, že používam oficiálny PHP 8.2 FPM image, ktorý sa nachádza na hub.docker.com. Týmto povieme Dockeru, aby nainštaloval a zapol Xdebug. Tento Xdebug ale potrebujeme napísať nejaké konfiguračné nastavenia a preto potrebujeme pridať vlastný konfiguračný súbor. Ja celú túto konfiguráciu, aj tento nginx.conf, ktorý momentálne mám, tak trošku to usporiadam a dám do samostatného adresára. Takže vytvorím conf php a conf nginx. Nginx.conf presuniem do nového adresára. Tým pádom samozrejme musím aj zmeniť cesty v týchto volumoch, pretože tie sú synchronizované. A síce pridať to do conf nginx, do novej cesty. Ďalej pod adresár PHP vytvorím nový súbor, ktorý nazvem xdebug.ini. Môžem skúsiť. Ja som si už vlastne toto skúšal, takže konfigurácia, ktorú mi vyhodil GitHub Copilot, je, že do xdebug.ini by som mal pridať tieto nastavenia. Ja ich trochu aj upravím. Totižto tu nám úplne stačí zapnúť Xdebug. Tu by som pridal ešte mode aj develop. A toto posledné nepotrebujem.
A takisto nepotrebujem tu mať tento klientský port 9003, pretože Xdebug vo verzii 3 automaticky beží na porte 9003. Pokiaľ by som ešte chcel, tak môžem požiadať kopilota, aby mi vysvetlil, čo znamenajú tieto nastavenia. Takže prvý riadok načíta Xdebug do PHP. Toto sú módy, v ktorých bude Xdebug bežať. Develop mode tu dá k dispozícii nejaké ďalšie developerské pomôcky a debug mode slúži na step debugging, to znamená, že my budeme môcť potom nastaviť nejaký breakpoint a krokovať si pekne, ako ide náš program. Start with request na hodnote yes znamená, že Xdebug sa automaticky zapne, keď načítame stránku. Client host špecifikuje host, na ktorý sa Xdebug klient pripojí a tento host Docker internal sa bude pripájať do Docker kontajnera. No a tu je cesta, kde Xdebug bude vypisovať logy, ktoré sú vhodné na debugovanie, pokiaľ niečo nebude fungovať tak, ako predpokladáme. Ďalej tento Xdebug iný súbor musíme namountovať ako volume do PHP kontajnera. No a toto by mala byť práve cesta do adresára, čiže v kontajneri, čiže nemám to momentálne dobré. Toto je cesta na hoste, ktorá je už teraz správna. A túto cestu v kontajneri nájdeme tu. Takisto zmením poznámku, komentár, aby to sedelo s tým, čo sme práve spravili. Toto by malo byť všetko. Teraz môžem tento image vybuildovať pomocou docker compose build. A ďalej môžem reštartovať kontajner. Ja ho vlastne môžem zrušiť a vytvoriť na novo pre istotu, aby som si bol istý, že všetky moje zmeny tam budú aplikované. Teraz keď sa pozriem znovu na PHP info, tak do ďalších iných súborov, ktoré boli načítané, už sa pridal aj tento Xdebug iný a zároveň, keď dám vyhľadávať Xdebug, tak vidím tú novú sekciu, kde vidím, že helpre boli zapnuté. No vlastne, že tento Xdebug je nainštalovaný vo verzii 3.4.0, že step debugger máme zapnutý. Tuto takisto vidíme client host, na ktorý sa bude Docker klient pripájať, port 9003 a množstvo iných ďalších nastavení.
No a čo nám teraz ostáva ešte je ísť do Visual Studia a pokiaľ nemáte nainštalovaný PHP Debug Extension pre Visual Studio, tak je to tento, ktorý treba nainštalovať. Ja ho už nainštalovaný mám. V tom prípade by sa tu nám mala objaviť takáto ikona Run and Debug. Ako ďalšiu vec treba vytvoriť konfiguračný launch.json file pre Visual Studio, ktorého typ bude PHP. Dôležitý je tento port, na ktorý sa bude pripájať klient, takisto tuna. No a keďže nám beží tento Xdebug v kontajneri, tak je tu ešte jedno dôležité nastavenie a to je path mappings, ktorý mapuje adresár lokálny, teda adresár v kontajneri, ktorý je nastavený do var www.html. Ten vidíme vlastne tu na. To je adresár v kontajneri. Tak mapuje nám ho na workspace folder. To je ten, kde som teraz, čiže tento celý localhost. A zároveň tam musím pripojiť HTML, pretože to je adresár, v ktorom sa nachádzajú všetky PHP súbory, ktoré patria k našemu projektu. Teraz, keď to uložím a zapnem si debugger, čiže prejdem na túto ikonu, kliknem sem, teraz Visual Studio, respektíve kontajner a Visual Studio začalo počúvať na Xdebug request. Zároveň sa mi objavilo tu na takýto toolbar, ktorý môžem ovládať jednotlivé krokovanie. No a môžem tu napríklad kliknúť, pridať breakpoint, prejdem naspäť do browsera, znovu načítam a teraz vidíte, že program alebo ten request zastal na tomto breakpointe a ja ho môžem krokovať ďalej. A v tomto prípade je tu samozrejme iba jeden breakpoint a iba jeden príkaz v celom súbore, takže načítava sa táto celá stránka, ale môžeme si tu pridať nejaký výpis, čiže napríklad do premennej A môžeme uložiť test alebo hello, ako nám navrhoval Copilot a môžeme takisto vypísať túto premenu. Uložím, znovu načítam, reštartnem Xdebug klienta, načítam znova stránku a teraz v tomto momente vidím aj lokálne premenné, čo sa tu nachádza. Môžem to dokonca vidieť aj pokiaľ prejdem myškou ponad premennú a môžem ísť ďalej. No a také iné debugovanie, alebo také komplexnejšie debugovanie môžem ešte ukázať na základe projektu, ktorý som nedávno robil, a to je registračný formulár, ktorý mám dostupný v indexe PHP. Ten sa spracováva v register PHP a môžem napríklad prejsť do funkcie validate a krokovať si chyby tuna. Zapnem Xdebug klienta, odošlem formulár
Tu vidíte presne dáta, ktoré boli poslané vo formulári, aktuálne chyby, môžem si to teda krokovať takto ďalej. Tu na tá validácia prejde, ale tu na už neprešla, pretože heslo neobsahuje číslo, písmeno, teda číslo alebo nejaký špeciálny znak. Vidno to aj tu na. A keby som pustil ten program ďalej, tak prejde zase na index PHP a zobrazí mi chybové hlášky. Takýmto spôsobom si teda môžete veľmi jednoducho rozchodiť Xdebug prostredie, Xdebug klienta pre Docker a môžete o mnoho jednoduchšie debugovať svoj program, ako keby ste si vypisovali premenné priamo na obrazovku alebo logovali do súboru. Dúfam, že vám tento návod pomohol. Pre viacej takýchto návodov a livestreamov ma môžeš sledovať vo facebookovej skupine Programovanie s Peťom. Prinášam tam pravidelný content z oblasti web developmentu, som PHP a Magento developer a takisto sa venujem rôznym iným nástrojom, ktoré ako web developer používam pri svojej každodennej práci. Toto bolo pre dneska všetko. Teším sa zase na nejaký ďalší návod alebo livestream.